Dobre, teraz vám poviem životný príbeh môjho najlepšieho kamaráta internetového, s ktorým si píšem už skoro 8 rokov. Volá sa Cvoky. A poviem vám teraz jeho životný príbeh. Ako sa z Orura stal mladý princ, ktorý môže jazdiť do Thajska, ale aj do iných krajín, podotýkam, že jazdí. Stalo sa to tak, že bol raz jeden malý Orurko. No a ten Orurko jednoducho sa nám vypracoval na poriadneho búchača. A to takým štýlom, že boli ruletky. Určite tam boli rulety. Však vieme, že Cvoky nebol taký úplne taký anieliček. No ale vypracoval sa. Tak jak som ho poznal, z Octavie presedlal povedzme do M3, áno, mal M3, ten kabriolet, ale dnes už má krásnu jahodku, červenú TT, nepoviem viac, lebo by ste ho mohli objaviť. No, tak odišiel, emigroval do zemi, kde sa darí, do neutrálnej zemi, určite, že nebolo to také jednoduché, ale postupom času sa vypracoval na takú pozíciu, že je to pán. No, je darmo. Raz je to pán. Jednoducho, on len röderery a moety. A tak, viete, no, žiadne lacáky. Má rád zacapu, žiadne fejky. Fejky ne. On má rád zacapky, ale musí byť tá dráha zacapa, litrová, v Thajsku ju slopal, však viete, no. Nebudem to rozoberať ďalej. Jednoducho, Cvoky je pán. Je to môj idol, jednoducho. On je, no, raz darmo, no. Keď je niekto pán, no tak je pán. A Cvoky je pán. S veľkým P.